Takže nachádzame sa v Pekingu pri hoteli Ci. Vidíme. Máme takéto krásne niečo. To je tady. Krásne prostredie. Kúpnime sa teraz to, čo je pred nami. Krásne. Fakt naozaj. V tomto peknom meste. Prekrásnom Pekingu. Tie budovy. Všetky autá sú väčšinou elektrické. Diesel nemáš. Tento hotel je prekrásny. Máme tu takého levíka. Ďalšieho levíka. Tu neviem, čo je. Strašne pekná budova. Mi sa páči. Tá striežka, ako je porobená. Xiaoxin, čiže mám dávať pozor na niečo. Padá omietka zrejme. Toto je pekné. Takže vítajte v Pekingu. V čínštine sa to hovorí Beijing. Krásne miesto. Bude ma čakať ešte lepšie miesta, krajšie miesta, ako je toto, pretože keď sa dostanem zajtra ráno do Shaolinu, tak tie miesta budú trošku iné ako toto. Sice je to z dreva porobené, či z čoho tieto guľatiny pospájané drevo do seba. Zrejme je toto nejaká reštika, alebo neviem, čo to je. Niekde tam hore. Kamoš. Úplne. Hotel. Super. Prekrásne. C'est个好看的啊。Takže vítajte v Pekingu. Svet úplne iný. Zmýšľanie takisto. Neskutočné. Krásne. Tam ľudia oddychujú v tej striežke dáko. Takže poďme sa pozrieť aj semka. Veľmi pekná. Nejaký vták čúvaný. Až piší, syčí. Toto je originálny Peking. Neviem, nejaký posud ešte zatiaľ nemám. V tom ešte som sa dáko neaklimatizoval. Aklimatizácia v Pekingu. Veľko mi to až tak ešte nejde. Takže keď človek 3 dní nespí, let bol vydržateľný. Dalo sa to vydržať.
Nejaká brána, alebo niečo takéto to je. Parking. To je krásne ináč z dreva porobené všetko. Prekrásne. Tady majú výpku. Nejaké mostíky. Škoda, že mi nejde tu. Stromy. A tento strom ďalší, nejaký taký skrývaný. Iha. Tak, ženská mi tuto kýva táto. Tu by sa asi mohli nejaké veci, by som si to mohol pokupovať. Zrejme na tomto poschodí. Iha. 这个是不是少林寺的衣服？对对，我明天去。你在那个少林寺，很难的。你在练武是不是？武校功夫。功夫。对，功夫。功夫。对。明天早上去，火车去，火车来，火车去。火车来啊，火车去。火车去。明白。啊，这个好看的北京